vy normálne neuveríte, že? Ale mne normálne prišla nejaká zásielka. Ja neviem vôbec. Ja som to už rozbalila a neviem, čo tam je. Mne normálne tu naprišlo, že HP, prenev a produktor. Produkt. A neviem normálne, čo to je. Mne to taký zavolaj iba, že mám presiať zásielku od kuriéra. Mne to normálne prišlo. A tak poďme si to spoločne rozbaliť. Vôbec sa bojím, že čo tam je. Myslím si, že počítač to nebude. Čo som chcela na narodeniny. Myslím si to nie, lebo to stalo 1000 eur. Takže to podľa mňa nebude to. Ale tak poďme si to rozbaliť, keď už napravím. Tak. Mám tu že nejaký kábel. Tento nemôže ísť do počítača, lebo pozrite, tak do telefónu, hej. Zakúknite, ak to je malé, hej. Nemôže. No a teraz veľké napätie, či čo to je. Má to iba tak trošku... Ja sa teraz nebudem pozerať. Dajte odber. Dajte odber. Otvorím oči a všetci budú mať odber. Dobre? To je ten nový počítač. Je zabalený úplne, že vo folii. Aha. Cenovo. Toto asi sa oddeliť dá. Tak počkajte. Tak toto nemôže byť pravda. Ja si ho... Aha. Bože, divné. A mne teraz, ja som prišla zo školy a normálne prišiel kuriér. Hej, normálne mne prišiel kuriér. Nech sa páči. Oh, wow. Pekne. Oh! Ja som vôbec absolútne, že som prekvapená. Ideme ho zapnúť. Je zapnutý, už sa nabíja. Už ja nemôžem uveriť. Dajte odber pre pár 2.